Nah, cover your lips, that was weird. Antigen A1 je najsilnejší, reaguje strašne rýchlo. A keď je to A3, tak to dlhšie trvá, keď sa zrazí túto krej. Nezrazilo, tak bude 0, ale to už vyzerá taký piesok jedno. Pomaličky to RH je vždycky slabší antigen ako antigen A a B. Ešte my sme dali, že nie doma absolútne, dáme mu dať skupinu. Máš ešte ďalší, tak Je to perfektne, to majú pochváliť. Ide jej to perfektne na prvodárcu, má prieto za to chlap, dobre, výborné. Ale to je tá druhá strana. Bojím, nie? Som tam skôr. Tak je dobre potom. To je ambulancia, taká s takou staršou tieto doktorkou. Moja fečie na hore. Aby si nikto nešla. Ale aspoň tam niečo. Vieš, tak no, zatný pes, zatný pes. Ďakujem, že ste nás prišli pozrieť. A kde bude mať najskôr osonácej, kedy budeš mať? Júni. Júni, to znamená, že v júni, keď budeme mať papu, prvú, že by ste vedela vlastne. Neviem, či bude bolo. Neviem, či bude bolo. Ale ja, prosím ťa. Takže uvidíme, Aďu, ale videli ste naozaj, to bude tam sa nikdy vedávam. Jednu vec sa uvedomte, čo je fantastické na darovaní, že vám zistia v podstate o vašom zdravotnom stave. Ma napichnul, že tak mi priezla. A to už som koľkokrát, vidíte, už teraz mi napichlo.